to, že vy si niečo myslíte. Mama, môžeš toho psa niekde onať? Nikde. Lebo ma to vyrušuje. Prosím. Takže dokončím. Tak si niečo myslíte. Viete vlastne niečo? No vieš to svoje. Vieš to svoje, čo si ty myslíš, že tak má byť. Uvidím príklad. Tak príde za mnou príde za Kikou zákazníčce svadbu. Porozprávajú sa, hej. A ona si na niečo spomenie, že toto neviem ako chcel a myslím si, že to bolo tak. Je to správne? Nie. Čo by mala ona urobiť? Zavolať. Zvinúť telefón a zavolať. Dávajte si na to pozor. Myslieť a vedieť sú totálne dve odlišné veci. Preto som na začiatku povedal, ak sa máte niekým stať, musíte to vedieť. Musíte to vedieť, ako na to. Ak si len myslíte, ako by to malo byť, to vám držím palca, ako dobrého pána. Dobre, toto by bol asi ten základ, je to základ, hej, ale je to ozaj dôležité. Hlavne táto analytická myseľ, teda, pardon, reaktívna. To je smyňa. Snažte sa, keď o tom viete, sú tu tam nejaké, na úvod je tam čosi nejaké, školu, ale je to veľmi krásne popísané. Ja ozaj dávam na to veľkú pozornosť, lebo ako to viete, dneska ste sa to dozvedeli, hej? Vedel niekto z vás, že tá reaktívna existuje, tá reaktívna myseľ? Že takto to nejak, je to tu popísané. Vedel som, ale nemal som to na tom názvu. Jaj? Viem, že to je, ale neviem, že sa to mal reaktívna myseľ. No. A je mi len... Áno, áno, to je fajn, nazar. Ďakujem. To je Ľubový rozplanec, on pracuje v... Centrum zlepšovania. No. Centrum na zlepšovanie schopností? Áno. No, no, no. On robí tiež... Robí to pre občaných ľudí. Tie ceny sú tam priateľné, Business Success to robí pre firmy a tie ceny sú tam ozaj vysoké, tam je to 1000 eur. Ale vrátim sa k Erikovi, že tá reaktívna myseľ je fajn to mať popísané, Erik, takto? No v podstate, čo na pomenovaniu značka, pretože dieť, keď sa chytí druhý horúci, tak sa spáli, no. Buď sa z toho poučí, alebo nepoučí. Keď sa nepoučí, tak sa spáli znova. Ano. Keď sa poučí, tak to toho nikto nebude. Takže v podstate hej. To nejaký spôsob ovládá každý z nás, akurát si to nie všetci uvedomujeme, že to poznáme. Áno, áno, áno. Vieš, tak Erik už sa s tým stretol, on sa s tým stretol. To už život vám predal, čo mu. To, áno. Ale je fajn to mať nejako takto popísané a že vieš, že sa niekto tomu venuje a celé to rozpitval do podrobna? No, ako pán Havar? V podstate je to fajn o tom vedieť, že to má aj nejaký názov. A ono to má... Toto je... Preto to... Tu sú ešte... Je tu ďalší súpis vecí okolo toho informácie. Toto je len okraj, to je len povrch. Ale keď sa začneš o to zaujímať, zistíte, že zase je to kopu ďalších informácií.
Ako ku všetkému tu, čo som vám zatiaľ povedal. Je dobré sa zaujímať? Keď to tieto je rozdíle, tak... Nech to vie. Dobre. Ešte počkajte, Lubo. Zakružkujem si, Lubo. Som tu, hej. Prezenčku. Dobre, takže prejdeme k tým peniazom. Zaujíma vás toto téma? Mhm. To je fajn. Peniaze téma peniaze zvyčajne zaujímajú každého, ale niekedy si my môžeme mať ťažkosti väčšie alebo menšie. Poviem svoj príklad na sebe. Ja som do augusta alebo júla tohto roku žil vlastne od výplaty do výplaty. Tam všetky tie veci, ako čo dom a je, tieto veci, tak to je napožičované od môjho otca. Ja musím všetko splatiť. Ja tvrdím, že toto je iba myšlienka. Toto chcem, aby ste si napísali. Veľkým. Lebo je to dôležité. Už len ak toto viete, už len to vám umožní zarobiť viac peňazí. Ja to aj napíšem červeným veľkým. Mm-hmm. Dáme si potom aj prestávku, hej? Fakt si to zapíšte veľkým. Peniaze sú to iba myšlienka. Ja to dám do obrázku. To nejaké osoby, nejakého zákazníka, ktorý príde sem. Chce, má nejaké požiadavky na kiku, jakú chce oslava. Ona mu to splní, hej. Toto sa udeje, tá výmena, toto sa uzavre. No a ten zákazník by mal túto za to zaplatiť, lebo samozrejme sú v tom ľudia, náklady na jedlo a tieto veci. On je spokojný. Takže tuto je nejaký bankový účet a tuto to pristane, tá platba. Tuto je môj otec, šéf. Je takisto šťastný. Sice teraz už to nejak, ale áno, v ideálnom stave je to tak. A príde ďalší. A platí ďalší. Až je to tuto plné. No dobre, a čo teraz s tým? Musíš to vyplatiť ľudí, nie? No áno, to samozrejme. Ale ja hovorím, že toto je zisk. Baví vás robiť niečo pre peniaze? Tak aj milu asi aj, áno, že? Milu áno, že? Nie. Však potrebuješ, áno, samozrejme, to ja s tým súhlasím všetkým. To je taký moment, že získané peniaze, mnohí kúpujete tie sny a tie tvoje cieľe. Áno, samozrejme. A to je tá podstata.
Nie, to... To nie jest podstata. Podstata jest to, co ta Kika chce zase tu. Rozumiem to? No. Dało wam to zmysel? Takže peniaze sú iba myšlienka. Si ja z toho to zoberiem, ako túto šéf a môžem kúpiť traktor, hej? Peniaze mi príde, ja to vidím tak, tie peniaze. A keď to máte tu, na tom účte, hej? Sú to len čísla. Dá sa povedať, môžem povedať, že sú to jednotky energie? Môžete za to kúpiť drevo, ktoré sa zohrejete, palivo, hej, tamto je akože fakt energia. Môžete zaplatiť ľudí, ktorí sa budú vďaka tomu hýbať. Takže peniaze sú iba myšlienka. Ak tuto u Kiki vznikne nejaká myšlienka, má nejaké peniaze na účte, vznikne niečo, že chcem nové šaty, tak šup, mám šaty. Nie je to paráda? No, splnila si sen. No. Takže peniaze sú iba myšlienka. A keď hovorí, a toto je veľmi dobrý príklad na to, aké majú peniaze hodnotu. Koľko myslíte, že má hodnotu toto? Nepozerajte sa na to ako na 10 eur. Viete, čo vidím ja? Papier. Jeden chleba 10 rožkov. Ako? Jeden chleba 10 rožkov a možno fľaška oleja. Áno, samozrejme. Samozrejme, to je stále. S tým súhlasím. Ale viete, čo vidím ja? Ja vidím papier a kúsok atramentu, nejaký prúžok, ktorý má hodnotu asi 1 cent v skutočnosti. Ani možno toľko nie, lebo to sa tlačí vo veľkých tlačiarniach. Len toto vám umožní, ak toto už viete, len toto vám umožní, že zarobíte viac. Dáva vám to zmysel, alebo som blázon? Čo ste počuli? Fajn, ja to berem. Ani, no neviem na to. Fajn, ja to berem. Ale ďalej sa dostaneme k tomu, že... Alebo neskôr to späte, možno to... Neskôr vám to dojde. Ja som bol prvý, ja som zase do toho veci späte, to a po 6 rokoch to došlo. Ale dojde vám to. Takže... Peniaze sú iba myšlienka. Vím, ak peniaze niekedy neboli, bol barter, niečo za niečo, tá výmena, ak sme si hovorili na začiatku. Toto tam nebolo, toto vzniklo, ja neviem kedy, neviem fakt teraz presne, 18 som zoročal, kedy, Ľubo, nevieš? Neviem. Toto kedysi, toto tu nebolo vždy. Však vieme. No. A aj tak ľudia fungovali a svet fungoval. No, nechodili na dovolenky, ale vtedy. Nie, to je kryté zlatom. Rožia neviem. Samozrejme, je to kryté zlatom. Tam sa k tomu dostaneme, že... Ešte ďalší výrok. A to by som bol tiež, aby ste to poznačili.
peniaze sú založené na dôvere. Samozrejme, ako mama povedala, tak... pardon. Je to kryté zlatom a tieto veci, hej. Ktorý si bol, že teraz už nie. Tak teraz už nie, tak to už, toto už som nejak podrobne zatiaľ. Určite nie. Keby ste si všetci chceli vytiahnuť tie peniaze z tých účtov, tak neviem, čo by tie banky robili. No. Oni tie už peniaze sa do toho systému tak dostali, že už bez toho nevedia fungovať proste tie systémy. Je to tak nastavené, že bez toho to už nevie fungovať. To máte to isté, jak keď si dáte, ja neviem, idete sa nájsť do McDonaldu a je to super. Tak prečo by vám to mal niekto brať? To je jedno, hoci čo si vyberte. Chcete pekné auto, tak prečo by vám ho mal niekto brať? Ľudia už si na to tak zvykli, že už bez toho nejde existovať.